Ahoj u tohto videjka, toto som zase ja, Lupsnedova Ondrejková s mojou sestrincou. Z videa ešte sme furt, je noc, ostatní spia. Koľko je hodín, prosím, choď po mobilu. Jojojoj. No poďme ukázať. Máš ho? Tu je. Tu je. Je 0,31. A to je koľko? To je to. 22,13. No hej, už si nám povedala dosť. Dobre. No, takže je toto LPS súťaž. Vyhlasujte. No, všetko vám povieme, jasné. Je to LPS súťaž, taká o výkresoch. No a vy vyhlasujete napríklad, že najviac sa mi páčil LPS na Ondrejkovi, alebo najviac sa mi páčil tvojej sesternici Sofii. Hej? Tak napíšete. Napíšte do komentáru. Áno, takže toto je môj. To je koník, tak to je to skúsim zaostriť. No, nejde. Tak tento. My sme to robili cerskou kresbou. Blacklist. Tu sú šipky. Tu je nejaká tá studnička. Toto je voda, hej, aby ste sa nedivili. Teda kamienkové srdca, tam je LPS. Lístok taký krivý a tu na konckovo. Studnička. A tu je to zem kilometrom. LPS tam je. Všelijaké hory. Cestičky. Tak. Pesto. A zase toto je moje LPS dielo. To je táto mačka. Áno, ahoj. Takže tu má také nejaké slniečko, tu má že mňau. To fakt je rozkošná. Určite budete vyberať ju. Kvietok. No, mi sa páči tvoje. Nie, nie zase tvoje. Takže môžete si vybrať z tohto. A napíšte nám to do komentárov. Áno. Ak sa vám to páčilo. Dajte odber. Like hore. A dole nám prosím vás nedávajte. Majte sa krásne a ahojte. Áno, a prosím vás, dajte mi odber, teraz ich fakt zbieram. Áno, aj lajky, veľa prosím. Tak čauky. Čauko, majte sa krásne, ahojte. A viete, čo sme to robili? Povieme im to nie. Dobre. No, takže tu mám všelijaké. Takže ona naprobila toto asi hodinu však. Yes. A ja som toto robila asi tak 10 minút alebo 20. Ja som to naprobila týmto, ale potom už som to musela spraviť týmto uhlíkom, pretože ona potrebovala, vidíte, možno tie gumovacie. Ona tým uhlíkom robila hej tu zlen, tak sme si vymenili. Ja som jej dala túto ceruzu a ja som sa uhlíkom takto. No a ak sa vám toto videjko páčilo, dobre, už si to povedala. dajte like a majte sa krásne. Ahojte. Tak čauky. Ahoj.